začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho, sa vás ľudia, len tak scrollujem webom, lebo som si hľadal niečo do omsička. Aj keď tú hru síce nehrávam dosť často, ju nenatáčam stále, to je jedna z mojich obľúbených hier a aj tak rád si občas zajazdím na nejaké mapke. No teraz to nie je ten prípad, ja som si len tak scrolloval mapy, že či tam nejaké nie sú alebo tak. No zrazu vidíte na obrazovke, čo mi vybehlo na omsi.cz a nevybehlo to na jednej web stránke, čo sa týka tejto hry. Kebyže je v tom len omsi.cz, ale veškeré české stránky, či OBVP v Mafia a podobné názvy, ešte aj archív omsi a podobné veci, kde sú všelijaké dobré mapy, kde sa dajú sťahovať nové, staré a všelijaké, vôbec sú nedostupné. Jedine, čo sa mi podarilo, stiahnu nové sorky, lebo nemajú s týmito webmi nič spoločné a nie sú prepojené. Sranda je v tom, že sú to prepojené, že mi išli stiahnuť autobusy zo stránky, ktorá ide cez Megadovolant. Ale nešli mi stiahnuť tie veci, čo sú na týchto fórach. A vôbec som sa na tieto fóra nedostal. Nerozumiem tejto situácii. Možno viacerí ste si všimli, bude to výpadok, alebo čo, nerozumieme tomu, prečo sa to deje. Prečo nejde web, ale budeme situáciu na NDTV monitorovať. Veď napriek tomu, že na OMSI.cz o NDTV veľa pičovín v jedných dezinformačných fórach, tak to neznamená, že na túto stránku nechodím, aby som si tu stiahol nejakú mapu. Jediné, že som tam nie zaregistrovaný, to je celé. Ale nič to neznamená. Takže OK, to je celé, čo môžem povedať. A neznamená to, že by tento web mal skončiť, skôr by mali optimalizovať niektoré fóra. Ale nechápem, čo sa stalo, že vôbec nefunguje ani jeden web, čo sa týka OMSI. A neskúšal som ešte zahraničné. Skúsim OMSI Dead už. Ale to nahrávam cez Audacity, vy to nevidíte. Len tak z prdele. Dead už. Fórum. A schválne, neviem prečo mi to zase dáva OMSI.cz, no dobre. Keď som nemecké fórum. Schválne niečo nemeckého. No medzi Nemcami vyhľadáva môj kanál, tak to už je unikátne. No, nemecké fóra idú, problém je len s českými stránkami, som zistil. Aj Rakúska, aký web ide, akože takže by som si mohol stiahnuť nejakú z týchto map, ale tým pádom by musel stiahnuť aj ich autobusy. Dokonca aj projekt Štetín tam je, takže poľskú mapu si kľudne môžete stiahnuť na týchto web stránkach. Ale, no, dokonca, keby len Štetín, je tu aj Prague City Bus a podobné veci. Takže na týchto web stránkach sa to stiahnuť dá, ale je otázne, ukazuje tu, že jedno je fajka a ostatné má krížiky. Takže to znamená, že to prehodí na iné fórum, ktoré možno teraz asi nefunguje, za to má krížik. Takže skúsim to Havžižov. A to ma dalo na Megadovolant, ale nedostupný príklad, nevidíte. A keď idem na web, tak ma to hodilo na Havžižovský web. Ale v podstate, či Havžižov stiahnem alebo nie, to tam vôbec nie je isté. A ten by stiahnuť mal ísť, lebo je na úložtu, takže v podstate to je dôležitý fakt. Francia a podobné mapy, to stiahovať nebudem. No dobre, nemecké fórum ako tak ide. To je všetko, čo som zistil, ale OMSI 2 Maps, ešte to ide. Keď si môžete stiahnuť odtiaľ mapy. Ale to je v podstate všetko, nejde nič inšie, lebo web, disk, community, aj to funguje dokonca. Ale keď dávam OMSI.cz, že chceme niečo českého, tak proste tam mi to vyhodí, že web sa nespojil. A nechápem prečo, lebo proxy server všetko má zapnuté. Mám to aj vyskrinované, aby ste vedeli, že či nedošlo nejakej chybe,
Vôbec, ale proste nerozumiem tomu, prečo nejdu české web stránky. Lebo nie je to jediná stránka, ktorá nejde ohľadom si, lebo je tu OFP mafia a všetky tie stránky. Proste ani jedna nefunguje momentálne. A nechápem prečo. Takže keď ste si to všimli viacerí a vás to nasralo a vy klikli ste si na moje video, tak dúfam, že za túto informáciu, nevieme prečo to tak ide, ale budeme situáciu monitorovať. Dúfajme, že to spojaznia, možno, že sú za tým aj hackeri, že im to nefunguje, lebo bohužiaľ OMSI.cz, čo budeme tajiť, má pochybné domény, ktoré mohli hacknúť. Takže, lenže nechápem, čo sa stalo aj s OFP mafiu a s ostatnými stránkami, ktoré na tých domenách nefungujú. Takže buď sú za tým nejakí, buď ruskí alebo americkí hackeri, neviem akí. Bo teraz veľa ich útočí kvôli tej vojne na Ukrajine, na web stránky. Lenže ja som si všimol, že som mal 1032 odberateľov a zrazu z ničoho nič mi zmizlo 4 odbery. Mám zase 1027. Ale to nemyslím si, že je tým, že by mi niekto zrušil odber, alebo tým, že by to... Buď ich zmazal YouTube, alebo sú za tým hackeri. Že zmazali tie odbery, že aj na YouTube útočia. Takže to neviem potvrdiť, takže takú informáciu. Ale ostatné web stránky to potvrdiť viem, takže to je jasné. Takže keď sa vám videjko ľúbilo, buď sú za tým hackeri, a keď nie sú hackeri, tak je za tým niečo inšie a nechápeme dôvod. Ale bez OMSI.cz si napríklad nestiahneme kojetice, keď sa nám poserú. Takže je to v prdeli celé. A iné weby, napríklad iné mapy, Vsetín a tak ďalej. A jaká škoda by to pre OMSI komunitu bola. Opatovice, Knínice viem stiahnuť ešte z inej web stránky, ale ostatné mapy, no neviem, to by bola veľká škoda toto, keby neopravili. Takže si myslím. Dobre, keď sa vám videjko o OMSI, zase z OMSI komunity ľúbilo, skôr z fóra, jak z hry, to mi je ľúto, ale bohužiaľ stalo sa. Bude aj z hry, len ešte neviem čo, lebo neviem si zohnať nejakú lepšiu verziu nejakej mapy. Rozmýšľam, že natočím asi nový Trotlov, ktorý som si stiahol pred rokom, alebo kedy. Niečo natočím. A keď sa vám videjko ľúbilo, vlastne áno, nezabudnite na like, keď ste noví a máte radi OMSI, aj iné hry, vám to je NHL-ko. Takže a všeličo. Nezabudni na odber, hlavne aj GTAčko, všeličo, takže nahoď odber v každom prípade. Bude všetko na jednom kanáli už. A nezabudni komentár, a keď nevieš čo s peniazmi, tak donate. A majte sa krásne, užívajte si život a teda sa vás do ďalšieho videa.